Práve je 9. júna roku 1660. Mária Terézia Habsburská sa vydáva za francúzskeho kráľa Slnko, Ľudovíta XIV. A čo bol jej zásnubný dar? Čokoláda. Ešte len pre malú hrstku aristokracie známa lahodná dobrota. Veď len krátko pred storočím rodák Márie Terézie Hernán Cortés doviezol do Španielska recept na slávnu horkú čokoládu, ktorú pili Majovia už v roku 600 s veľkou penou a výroba postupne naberala dynamiku kozmopolitných rozmerov. Predstav si na jazyku lahodnú chuť tvojej obľúbenej čokolády a prenes sa na súčasné Slovensko do malej firmy Lira Chocolate s 13 zamestnancami, ktorá vyrába delikátnu čokoládu, o čom svedčia ocenenia Great Taste 2014, Great Taste 2015 zo svetovo najväčšej a najprestížnejšej súťaže Great Taste Award. Ale excelentnou konkurenčnou výhodou je predovšetkým strategické partnerstvo s vysokokredibilnou medzinárodnou spoločnosťou Casa Luker, členom World Coca Foundation, pričom Lira Chocolate je jej exkluzívnym ambasádorom v Českej a Slovenskej republike a prostredníctvom nej spolupracuje s kolumbijskými, peruánskymi a dominikánskymi farmármi. Úspešný atraktívny biznis je jedna stránka, avšak to, že ide aj o zodpovedné podnikanie s evidentným sociálnym a solidárnym správaním, potvrdzuje najmä známa pravda a denná realita Líry, dobrá čokoláda je poctivá čokoláda, vyrobená poctivými, kvalitnými čokolatiermi, ktorí majú svoju stavovskú česť. Argumentov corpus delicti je hneď niekoľko, ale presvedčme sa spolu. Naša firma Lira Chocolate vznikla pred 7 rokmi, kedy sme ju založili ako dovozcovia praliniek a odtedy sme sa vyvinuli na výrobcov a momentálne vyrábame čokolády z celého sveta. Respektive, vyrábame čokolády, kde používame suroviny z celého sveta, hlavne z Južnej Ameriky, kde spolupracujeme s farmármi a producentami čokolády. Tak hlavný prínos pre nás, okrem pokoja svedomí, nám prinieslo priateľské vzťahy, istotu dobrých surovín, ktoré my dostávame a včasné dodávky. Dá sa povedať, že v podstate, jak my sa správame k ním, tak oni sa správajú k nám, takže napriek tomu, že sú to komplikované krajiny, s ktorými spolupracujeme, vieme počítať s tovarom a dodávkami služieb, aké si objednávame. Ten ľudský prístup kladieme kvôli tomu, že sa nám to vráti. Čiže my aj vzhľadom ku konkurencii vlastne u nás, čo je v rámci našich zemepisných šírok, tak hráme, dá sa povedať, otvorenú hru, čo sa možno niekedy aj vráti kopírovaním nejakých vecí, ale na druhú stranu vždy sa vieme pozrieť do očí svojim dodávateľom, aj odberateľom a máme veľmi dobré vzťahy. Takže to je o mnoho viac tie vzťahy a ten sociálny rozmer, jak tie rizika, ktoré z toho vyplývajú. Je to úžasne tvorivá práca, ktorá nás naplňa všetkých a robíme tú prácu s veľkou láskou a snažíme sa do tej čokolády aj tie naše dobré vzťahy vložiť, ktoré tu panujú. A môžem povedať za seba aj za celý kolektív, že s radosťou chodíme do práce, sme tu jak jedna rodina. Pracujeme s čokoládou a už čokoláda sama o sebe hovorí, že čokoláda dodáva energiu, dodáva radosť a vlastne je to veľmi, veľmi voňavá, sladká a veľmi dobrá čokoláda. Takže aj práca s tým súvisí. Estamos hablando de más o menos el año 2000, en el cual Colombia era considerado como el principal productor de cocaína del mundo. A raíz de todo esto, nuestro gobierno empezó a buscar ayudas internacionales para tratar de cambiar esta producción por otros productos y empezó a llegar muchísima plata, sobre todo el gobierno americano, a través de la plata viniendo de USAID, que fue llegando a Colombia a tratar de promover cultivos que reemplazaron los cultivos ilícitos. Eso empezó en el año 2000 y se, digamos que se generó un boom en el tema del cacao y lo que pasa es que el gobierno encontró en Luker un socio natural para eso. Porque nosotros tenemos nuestra meta muy clara, hoy tenemos más o menos unas 18.000 hectáreas ya de contratos con agricultores
con Luque para el suministro del cacao. Entonces nosotros compramos el cacao, le damos soporte técnico. Entonces Luque se volvió el socio natural del gobierno para todos estos programas de erradicación de los cultivos ilícitos, como una gran ayuda para toda la gente. My sme Galéria Mlyny, nákupno-zábavné centrum v centre Nitry. Spolupráca s spoločnosťou Líry už datuje asi 3-4 roky dozadu, kde sme začali rozmýšľať o tom, že ako urobiť taký zaujímavý festival čokolády. A natrafili sme na veľmi zaujímavú firmu, ktorá sa volá Líra. S pánom Stieblom sme sa dali stretnutie a dohodli sme sa, že asi by sme mohli urobiť takú spoluprácu, že mohli by sme urobiť taký zaujímavý festival, zaujímavý program, ktorý tu ešte v Nitre nebol. Už v tomto roku bol tretíkrát festival kávy a čokolády, ktorý odborným garantom je samozrejme spoločnosť Líra. A nielen odborným, ale aj organizačným, on nám pomáha proste všetkom, organizuje tu, dodáva také mená ako Emanuel Hamon, ktorý je svetoznámy čokolatier, a dokonca pán Stiebel s ním aj tu na našom pódium robil úžasné čokoládové sochy, ktoré potom sme vystavovali ľuďom. Hotelová akadémia Ľudovita Vintera v Piešťanoch je na trhu vzdelávania alebo odborného vzdelávania už skoro 70 rokov a viac ako 3 roky spolupracujeme so spoločnosťou Lira Chocolate v oblasti vzdelávania, v oblasti čokolády, praliniek alebo prípravy produktov z čokolády, ktorú si vysoko vážime. Spolupráca vznikla ponukou od pána Stiebla, spolumajiteľa spoločnosti Lira Chocolate, kde si vážime skutočne jeho vysokú ľudskosť. Do začiatku nám požičal aj technológiu na vzdelávanie našich študentov v oblasti prípravy čokolády a výrobkov čokolády, ako napríklad praliniek a iných mandaliek a iných výrobkov. A zaškolil nielen našich pedagogických zamestnancov, ale aj žiakov v príprave čokolády. Dodnes sa samozrejme venuje príprave ďalších našich zamestnancov a ďalších našich študentov. Vysoko si vážime jeho sociálne cítenie, lebo skutočne jeho pomoc je veľmi nezištná. Samozrejme, budeme sa tešiť spolupráci so spoločnosťou Lira Chocolate aj v budúcnosti, lebo je to práve tá spoločnosť, ktorá určuje trendy vo výrobe čokolády a produktov čokolády nielen na Slovensku, ale aj vo svete. Čo sa týka našej spolupráce s Lírou, musím trochu v myšlienkach zabehnúť do obdobia roku 2008, keď pán Stieblo otvoril v jednom nemenovanom obchodnom centre čokoládovňu a kaviareň. A nakoľko sme v blízkosti v športovej hale trénovali, tak sme dosť často chodievali na horúcu čokoládu aj s deťmi, aj s rodičmi posedieť si. Prvé, čo bolo veľmi pozitívne, bol jeho personál, ktorý od prvého momentu bol voči nám veľmi empatický, obdivoval naše deti, ako sa slušne dokážu správať. A pri jednej takejto našej besiedke pri čokoláde sa objavil aj pán Stieblo a slovo dalo slovo, začal sa informovať o nás, kto sme, čo sme, bol prekvapený. Áno, v Nitre gymnastika mentálne postihnutých detí, super, no ja som nadšený, čokoľvek budete kedykoľvek potrebovať, obráťte sa na mňa. A proste toto bol taký prvý krok našej spolupráce, ktorý sa rozvinul do dlhoročnej spolupráce a podpory neskôr už aj s firmou Líra. Čo je veľmi dôležité pri tejto našej spolupráci, že nedávame na prvé miesto financie, ale tú empatiu a morálnu podporu. Pretože tá rodiny postihnutých detí, a teda osobne aj mňa, dokáže veľmi povzbudiť a posilniť a posúvať ďalej, nevzdávať to. Proste robiť niečo pre naše deti, aby žili plnohodnotný život a aby boli šťastné. Veľmi obdivujem ich aktivitu v smere otvorených, dňa otvorených dverí. Tento deň otvorených dverí organizujú raz ročne. Môžu tam prísť aj rodičia s postihnutými deťmi. Priznám sa, tento rok som bola iba ja s dcerou, no ale atmosféra tam bola úžasná. A možno si niekto povie, je tam na tom nejaký deň otvorených dverí, ale tu to začína. Tu je ten prvý krok medzi jednotlivou komunikáciou ľudí, ktorí pomoc potrebujú, a ľudí, ktorí pomáhať chcú.
Presvedčili ste sa? Každá firma môže zodpovedne podnikať a sociálne a solidárne sa správať.